Ďakujem krásne za slovo, príjemné sobotné predpoludne prajem všetkým. Ja trošku preruším tú niť tých krásnych kazuistik a prednáška bude viac menej teoretická s takou krátkou virtuálnou kazuistikou nakoniec. Budeme rozprávať teda o možnosti dlhodobo zdravého vývoja, čo je vlastne vec, ktorá zaujíma asi každého pediatra, ako zabezpečiť dieťaťu ten dlhodobo zdravý vývoj a budeme sa zameriavať teda na úlohu symbiotik v dojčenskej strave na tento proces. Ak rozprávame o dlhodobo zdravom vývoji, máme na mysli maturáciu alebo vyzrievanie pilierov dlhodobého zdravia, hlavne imunokompetenciu, vyzrievanie neurohumorálneho systému, homeostázu, metabolických dejov, ale aj psychosomatické dozrievanie alebo dozrievanie neurokognície. My dnes vieme, že včasné fázy života majú významný vplyv na tieto procesy, na piliere zdravia. Ak hovoríme o včasných fázach života, tak samozrejme priebeh tehotenstva, pre nás pediatrov asi najdôležitejšie neonatálna perióda, dojčenská perióda, ktoré naozaj majú vplyv na dlhodobo zdravý vývoj dieťaťa. Ono je známych tých prvých 1000 dní života, ktoré potom určuje tú trajektóriu buď choroby alebo zdravia v neskorších obdobiach. Keď si pozriete na tento obrázok, tak tým spoločným spojítkom, ktoré tú trajektóriu určuje, je výživa. Tak sa dostávame ku orgánu výživy, čo je teda črevo, ale my dnes vieme, že črevo neslúži len na príjem a spracovanie živín, ale že komunikuje prakticky s každým orgánovým systémom formou nejakých pôsobkov. Najviac preštudovaná je teda aj vznik imunokompetencie alebo imunotolerancie, takže to nie je len obrana voči týmto zákerným mikroorganizmom, ale aj vznik tolerancie voči antigénom stravy alebo prostredia. Logicky veľmi výrazný vplyv na črevné zdravie má príjmaná výživa, ale aj to črevné zdravie má potom vplyv v neskoršom štádiu života na napríklad BMI alebo arteriovú hypertenziu, čo sú nezávislé faktory vzniku strašiakov, teda kardiometabolických ochorení v neskoršom živote. No a zaujímavá je tzv. Os črevo-mozog alebo gut-brain axis. My dnes vieme, že to črevné zdravie zabezpečuje aj zdravý psychomotorický, neurokognitívny vývoj, ale že zapričinuje aj teda náladu, teda kvalitu života jedinca v dospelosti a tým spoločným pojitkom nie je samotné črevo, ale to, čo sa v tom čreve nachádza, a teda ten črevný mikrobióm. Takto nejako vyzerá schéma, ako môže črevo alebo črevné zdravie vplývať na dlhodobé zdravie. Ideálne podmienky je zachovaná mikrobiologická a imunitná homeostáza, ktorá zachováva dlhodobé zdravie. Samozrejme existujú disruptory, ktoré narúšajú primárne mikrobnú homeostázu, sekundárne tú imunitnú homeostázu, ktorá môže byť v budúcnosti zodpovedná alebo sa spolu podieľať na vzniku závažných imunitov mediovaných ochorení. Ak rozprávame o mikrobióme, tak vieme, že v štádiách života sa mení zloženie črevného mikrobiomu. Pre obdobie prvého roka sú tie typický výskyt bifidobakterií dominujú v zdravom črevnom tzv. Infant mikrobiome. Je to dané prirodzenou výživou týchto detí, teda materským mliekom, maturitou a teda prirodzenou formou pôrodu. Fakt, ktorý hovorí, že má tam význam teda materské mlieko, je ten, že keď dochádza k weaningu dojčenia okolo 1 roka, tak klesá dominancia bifidobaktérií a nastupuje tzv. Adult-like mikrobióm. Tu je len potvrdenie toho, že výlučne dojčené deti dlhšie ako 2 mesiace si zachovávajú ten zdravý infant mikrobióm až do veku 2 rokov, čo je teda obdobie tých prvých 1000 rokov života. Takže určite má to vplyv na to dlhodobé zdravie. A tu je porovnanie dojčených detí, to je to oranžové, a detí, ktoré sú živené umelou mliečnou, teda výživou. Vidíme, že nie je dominancia bifidobaktérií u detí, ktoré nie sú dojčené. Prevažuje dominancia tých opotúrnych patogénov a takisto patogénov, ktoré sú schopné proteolízy, hlavne peptostreptokokov. Môžeme zhrnúť teda, že ten zdravý dojčenský mikrobióm s prevahou bifidobaktérie je z časti zodpovedný za vznik prirodzeného črevného zdravia, za prirodzené črevnej bariéry, metabolického kostného vývoja jedinca, ale aj tých vzdialených vývojových teda kritérií, ako to je dozrievanie imunity
a už spomínané os, črevo, mozog. Ale nie je to jediná vec, teda mikrobióm. Už od 60. rokov minulého storočia prakticky známy taký bifidofaktor. Dnes vieme, že sú to biokomponenty materského mlieka, ktoré jednak napomáhajú vzniku toho zdravého mikrobiomu a spolupracujú na vývoji zdravého čreva a na vývoji teda systémového zdravia. A dnes vieme, že tým kľúčovým bioaktívnym modulátorom týchto procesov sú HMO, teda ľudské mliečne oligosacharidy, alebo v slovenčine sa to prekladá ako oligosacharidy materského mlieka. Je to tretia kvantitatívne najväčšia zložka materského mlieka po disacharidoch a lipidoch. My dnes poznáme viac ako 200 štruktúrne odlišných oligosacharidov materského mlieka, ale tých najdôležitejších, najviac preštudovanejších je asi 20 až 30. A vieme, že väčšina z nich má svoju funkciu intraluminálne v čreve a že bez zmeny štruktúry odchádzajú stolicou, ale malé percento sa dostáva do systémovej cirkulácie a teda ovplyvňujú aj vzdialené deje systémové. Takto nejako vyzerá hypotéza, ako spolupracujú oligosacharidy s mikrobiómom. Jednak priamo podporujú vznik toho zdravého mikrobiomu. Keď rozprávame o tom dojčenskom, tak zvyšujú výskyt tých priaznivých mikrobov, teda prevažne bifidobaktérií. Sú to tak špecifické prebiotika pre bifidobaktérie a jednak priamo zabraňujú adherencii alebo teda rozmnožovaniu tých opotúrnych patogénov, ktoré narúšajú teda črevné zdravie so všetkými následkami. To je lumen čreva, ale vieme, že jednak celé oligosacharidy alebo ich metabolity v spolupráci s bifidobaktériami alebo teda inými zástupcami mikrobiomu prechádzajú do cievneho riečišťa a pôsobia teda na systémový už spomínaný vývoj maturity imunitného systému, ale aj neuromoduláciu. Tu sú také najznámejšie metabolity oligosacharidov a bifidobaktérií. Najviac preštudované sú asi mastné kyseliny s krátkym reťazcom, ale aj iné, ako môžete vidieť, ktoré opäť sa budem opakovať, majú taký doplňujúci vplyv na znížený výskyt oportúrnych baktérií v čreve, zvyšujú výskyt žiaducich baktérií, zlepšujú črevnú bariéru, znižujú črevný zápal, navodzujú imunotoleranciu, takže znižujú riziko niektorých ochorení. Nie sú však bifidobaktérie ako bifidobaktérie. My dnes vieme, že v čreve výlučne dojčených detí prevažuje druh bifidobaktérie longum, a teda poddruh Bifidobacterium infantis, ktorý s tým, ako opäť nastáva výnik dojčenia, tak sa preklápa k iným, teda druhom bifidobaktérií. A tu je teda príčina, prečo je to tak, lebo Bifidobacterium infantis je najlepšie prispôsobené na spoluprácu alebo na metabolizovanie tých ľudských mliečnych oligosacharidov. Tu sa už dostávame k pojmu symbiotika, ktorý vám je zrejme známy. Starší pojem komplementárne symbiotika označoval látky, ktoré spoločne boli prítomné vo výžive, ale nemali nejaký efekt, ktorý by teda navyšoval ich spoločné pôsobenie. Novým pojmom sú tzv. Synergické symbiotika, čo sú práve špecifické prebiotika o forme ľudských oligosacharidov, a ktoré tvoria substrát pre špecifické druhy bifidobaktérií a naozaj pôsobia synergicky. To znamená, každé z nich má svoju funkciu, ale keď sa spoja, tak tá synergia naozaj znamená, že tá efektivita je viacnásobná, ako keď sa len ščítajú. No tu sa dostávame ku tej sľúbenej virtuálnej kazuistike, keď si predstavíte zdravé dieťa narodené, teda zdravej maminke z fyziologickej tehotnosti, termínovým vaginálnym pôrodom s primeranou adaptáciou, má všetky predpoklady dlhodobo zdravého vývoja, ale bohužiaľ maminka nie je schopná dojčiť z najrôznejších príčin. Samozrejme po plnom laktačnom poradenstve to nie je možné. Ono to nie je až taký vzácny jav. My dnes vieme, že v našich zemepisných šírkach asi 12 až 36% matiek nie je schopné exkluzívne dojčiť. A teda dieťa bude prevedené na umelú dojčenskú výživu. My sme si práve povedali, že teda dojčenie je najprirodzenejšia výživa, ktorá obsahuje tie spomínané mikroby, ktoré vytvárajú zdravý črevný dojčenský mikrobióm, že obsahuje tie komplementárne synergické, teda symbiotika, ktoré napomáhajú vzniku črevného zdravia, teda dlhodobého zdravia. Ako teraz bude vyzerať takéto dieťa, keď mu dáme nejakú umelú teda výživu. Ono samozrejme tých disruptorov môže byť viac, môže to byť operačný pôrod,
Môže to byť podanie intrapartálnych alebo včasných neonatálnych antibiotík, ktoré len zhoršia tú mikrobiálnu homeostázu čreva. My dnes na trhu už máme takú prvú synergickú mliečnú formulu, ktorá obsahuje práve tie synergické symbiotika, ktoré už boli spomínané. Takže poddruh Bifidobacterium infantis a 6 oligosacharidov materského mlieka. Ste počuli, že je asi 200 tých oligosacharidov, ale týchto 6, ktoré tá mliečná formula obsahuje, tie tvoria až 56% oligosacharidov materského mlieka. Takže to zloženie je vlastne podľa materského mlieka. To, že spolupracujú, tu je teda graf, ktorý ukazuje, ako využíva tá Bifidobacteria infantis jednotlivé oligosacharidy a tvorí teda tie metabolity, ktoré prestupujú do systémovej cirkulácie, majú systémové účinky. A prebehla už prvá klinická štúdia, ktorá sa zaoberala účinkom, takým široký outcome, aký má účinok táto synergická dojčenská výživa. Najprv samozrejme logicky sa zaoberali, či tú základnú funkciu spĺňa teda výživovú hodnotu, či je primeraný rast a či spĺňa normy teda percentilových grafov VAH. Spĺňa, ako vidíte. A čo sa týka teda hmotnosti a čo sa týka dĺžky teda detí živených touto umelou mliečnou formulou, či zapričiňuje, alebo teda či spĺňa kritéria črevného zdravia, teda či nespôsobuje nejaký gastrointestinálny diskomfort, predsa je to nová formula, nespôsobuje. Takisto boli zaznamenané u všetkých detí primerané stolice, čo sa týka kvality aj kvantity stolic. Bola dokázaná, že oproti kontrolnej formule, ktorá neobsahovala tieto symbiotika, zlepšuje črevnú permeabilitu a znižuje výskyt alfa-1 antitrypsínu, čo je marker prepúšťania proteínov do čreva. No a čo je asi najdôležitejšie, tak napomáha vzniku toho už spomínaného zdravého infant črevného mikrobiomu. Tu sú deti dojčené, výlučne dojčené. Tu máme kontrolnú formulu a tu je tá experimentálna, ktorá signifikantne zvyšuje počet bifidobakterií v čreve dieťaťa živeného touto formulou. Samozrejme, na tomto grafe vidno, ako zvyšuje ten poddruh Bifidobacterium infantis, ale zároveň zachováva tie druhy bifidobakterií, ktoré tam boli predtým, ako dieťa začalo byť živené touto formulou. A tu je už len tá synergia, teda tých oligosacharidov, mliečnej formuly a bifidobakterií. Keď si všimnete, tu sú teda formuly bez obsahu, teda oligosacharidov aj probiotík a tu je experimentálna formula, ktorá výrazne zvyšuje produkciu mastných kyselín s krátkym reťazcom, ale na zopakovanie oni majú naozaj početné funkcie aj v lumene čreva, aj teda systémové, či už vplyv na dozrievanie imunokompetencie, alebo teda na neurokognitívny vývin. Keď sa teda vrátime naspäť na tú schému, ako môžeme tým včasným programovaním ovplyvniť dlhodobé zdravie dieťaťa, tak ak na tieto disruptory tej porušenej mikrobnej homeostázy použijeme ako výživu túto synergickú dojčenskú výživu, tak prinavrátime tú mikrobnú homeostázu. Samozrejme sekundárne sa napraví aj tá poškodená imunitná homeostáza a máme všetky predpoklady na to, aby sme zabezpečili dieťaťu dlhodobé zdravie. Ďakujem za pozornosť.